Dobrý deň, milí žiaci. Volám sa Anna Koleková. Som učiteľka. Na dnešnej hodine z matematiky budeme sa rozprávať o matematických vlastnosti sčítania. Upevníme si výmenu mieščítancov a združovanie sčítancov. Verím, že pre dnešnú hodinu matematiky ste si pripravili perečník a zošit. Pozorne sledujte a počúvajte. Ščítanko doniesol 3 jablká. Aké sú voňavé a chutné. Znamená, doniesol 3 jablká. 1, 2, 3 jablká. Aj odčítanko doniesol, ale 2 jablká. 2. Voňavé a chutné, plné vitamínov. 2 jablká. Koľko úhrne jablok doniesli ščítanko a odčítanko? Preveríme to. 1, 2, 3, 4, 5. Doniesli 5 jablok. Matematicky to zapíšem takto. Znamená 3 jablká. 3 jablka, keď doniesli, napíšem plus, aj 2 jablka. 2 sa rovná 5. Dobre. Vidím, že očítankom i chvostíkom chce niečo povedať. Musím sa nahnúť, nech počujem, čo chce povedať. Ale predtým je vrátim jablka. Takto. Každému svoje. Ten nekaždodenný jazyk taký je ťažký. No, ale som pochopila, čo mi chcel očítanko povedať. Viete, čo mi povedal? Povedal takto, že aj on chce byť prvý. Nemôže len ščítanko byť prvý. A čo to znamená? Že chce, aby počet jeho jablok bol na prvom mieste. A počet ščítankov jablok na druhom mieste. Čo budeme robiť? Urobíme aj tento príklad a uvidíme, či máme rovnaký počet jablok. Znamená, očítanko chce, aby jeho jablka boli na prvom mieste a ščítankové budú na druhom mieste. Teraz nevidíme, koľko je to jablk. 1, 2, 3, 4, 5. Úhrne doniesli 5 jablok. Čo je toto? Znamená, zameníme teraz 2 plus 3 je 5. Vidíme, že keď sme ščítancom vymenili miesta, súčet zostal rovnaký. Toto je matematická vlastnosť čítania, ktorá nám umožňuje, aby sme si vybrali jeden z týchto spôsobov, ktorým najrýchlejšie aj najľahšie vypočítame. Poďme vidieť, či to platí aj pri odčitovaní. Najprv vrátim každému jablčka. Ideme vidieť, či to platí pri odčitovaní. Takto. Použijem tieto jablka. 3 sú mi potrebné. Znamená, máme 3 jablka. Vezmem 2 jablka. Koľko jablok zostalo na stole? 1 jablko. Mohli sme vypočítať. Znamená, napíšeme. 3 menej. 2 sa rovná
Jeden. Iđe me vidjeć teraz. Vime nam je ščitancov, govori, že vime njime mjesta. V tomto pripađe vime njime mjesta menšencovi, a menšićelovi. Znamena, na prve mjesto napišem menšićela, a na druge mjesto napišem menšenca. Ne vidim ako to vizera. Znamena. Mam dve jabuka. Dve jabuka. Zoberjem tri jabuka. Jedan, dva. Gdje je treće jabuko? Vulohe mi govori, že mam zobrać tri jabuka. Nije to trećeho jabuka. To znamena, že matematike takto postaveni priklad sa nje da vi počitać. Ale dokedi? Pokin ste v njiših ročnikov, tako je to prikladi vi počitovać nje budeme. 2 minus 3 sa da vi počitać je to minus 1. O takih číslach sa budete učiť vo vyšších ročníkoch. A keď pani učiteľky donesiete takto napísaný príklad, a potom ešte ho aj znamená, vy počítate takto, potom pani učiteľka zoberie červenú chemickú a prečiarkne a povie, že od menšieho čísla, od menšenca nemôžem očitovať väčšie číslo, vlastne menšiteľa. Tak čo môžeme uzavrieť? Znamená, výmena miest čítancov platí len pre ščitovanie a pre očitovanie neplatí. Dobre, teraz si pripravte zošity aj pripravte si ceruzku. Druhá úloha. Čo je potrebné urobiť v tejto úlohe? Potrebné je nájsť rovnaké súčty. Ako vy budete doma robiť tieto úlohy? Nemusíte prepísať všetko toto, čo je na tabuli. Ale tak, ako čo ja budem diktovať, tak si zapíšete a budete vypočítovať postejšie. Znamená, v tejto úlohe potrebné je pospájať najprv rovnaké súčty a potom vypočítať. 11 plus 5 je, a hľadám teraz, ktorý súčet je podobný na tejto kolónke. Znamená, 4 plus 6 nie, 5 plus 11 áno, 11 plus 5, 5 plus 11, to sú rovnaké súčty, aj spojím. Vy si napíšete, 11 plus 5 sa rovná, vynecháš prázdne miesto, aj napíšeš, 5 plus 11 sa rovná, a pozdiešie vypočítate. Pokračujeme s nasledovnou úlohou. 6 plus 4 je, hľadáme. A hneď je tu 4 plus 6, to sú rovnaké čísla, len majú vymenené miesta, tak spojíme tieto súčty. A do zošitu si znamená môžete napísať 6 plus 4 sa rovná, vynecháte prázdne miesto, napíšete 4 plus 6 sa rovná a vypočítate. Pokračujeme ďalej. 1 plus 18. Hľadáme, 4 plus 6 nie sú rovnaké, 5 plus 11 nie sú rovnaké, 13 nie, 14 plus 2 nie, aha, 18 plus 1, tu sú, spojím, 18 plus 1. Zapíšeme, pokračujeme s nasledovným príkladom, 4 plus 13, 13 plus 4, tu je, spojíme tieto príklady, aj nakoniec zostal nám ešte jeden príklad, 2 plus 14, aj 14 plus 2.
Verím, že ste stihli prepísať tieto rovnaké súčty a vypočítate ich doma. Prejdeme na druhú úlohu. Druhá úloha znie takto. Nasledovníku čísla 3 pripočítaj predchodcu čísla 14. Vymeň miesta s čítancom a vypočítaj. V tejto úlohe či môžem hneď zapísať 3 plus 14? Nemôžem. Prečo nemôžem? Pretože v úlohe píše, že nasledovníku čísla 3, znamená, úlohu dôkladne musíme raz prečítať, ak som nerozumela, druhý raz prečítať, lebo vždy sa tam niečo skrýva. Nasledovník čísla 3 je 4 a napíšem 4. Slovo pripočítaj hovorí, že musím použiť znak plus. Predchodcu čísla 14 znamená, ktoré číslo sa tu nachádza pred číslom 14. No pred číslom 14 je 13 a napíšem 13 a vypočítam. A znamená, vymením miesta s čítancom, to znamená, že 4 je prvý ščítanec, bude teraz druhý ščítanec. Číslo 13 je druhý ščítanec, teraz bude prvý ščítanec. A napíšem 13 plus 4 sa rovná 13 plus 4 sa rovná 17. Vyriešili sme úlohu a vypočítali. Vymenili sme miesta s čítancom a vypočítali sme. Pokračujeme ďalej. Moji kamaráti s čítankou a očítankou doniesli jablka. Ale jablka som doniesla aj ja. Ideme si ich vyložiť na stôl a skúsime sa ich sčítať. Znamená. Sčítanko. Doniesol 3 jablka. Očítanko doniesol 2 jablka. A ja som doniesla jedno jablko. Čo teraz? Potrebné je sčítať tieto jablka. Ja sa obávam, aby sa moji kamaráti nepohádali. Tak neviem, ktorý z týchto sčítancov prvý napíšem. Ale ja to vyrieším vyčítankou. A ideme sa vyčítať. Jeden kováč koňa kuje. Koľko klincov potrebuje? 1, 2, 3. Povedz mi to ty. Ščítankové čísla. Ščítankové číslo zapíšeme. Prvé znamená, to bude číslo 3. Číslo 3. Ďalej ščítame odčítankové jablka. Nám na počet jablk máme 2 plus 2. Aj moje jedno jablko pripočítam plus 1. To sa rovná. Teraz mám 3 ščítance. Ako to vypočítam? Potrebné sú mi zátvorky, aby som mohla vypočítať takýto príklad. S 3 ščítancami, a pozdiešie aj s viacerými ščítancami, potrebné sú nám zátvorky. Čo sú to zátvorky? Zátvorky sú znaky, ktoré nám pomáhajú pri vypočítovaní. Máme otvorenú zátvorku, ktorú píšeme na začiatku matematického zápisu, aj zatvorenú zátvorku, ktorú
ktorú píšeme na konci matematického zápisu. Čo je dôležité si zapamätať, že keď otvoríme zátvorku, my tú zátvorku musíme aj zatvoriť. A pokračujeme ďalej. Znamená 3 plus 2 plus 1. Ideme najprv do zátvorky, da 3 plus 2. Znamená 3 plus 2, dám do zátvorky, plus 1. Znamená, najprv do zátvorky dám šitankové jablka aj očitankové jablka. Oni sú v zátvorke. Moje jablko je mimo zátvorky. To, čo je v zátvorke, vypočítam a ostatné prepíšem. 3 plus 2 je 5. Prepíšem plus aj znamená 1. A vypočítam 5 plus 1 je 6. To znamená, evo, 3 jablka, 2 a ešte toto jedno je 1, 2, 3, 4, 5, 6. Áno, presne tak. Ideme ďalej. Do zátvorky môžem dať teraz druhé čísla. Dám do zátvorky 2 a 1 a ostatné prepíšem. Znamená 3 plus, otvorím zátvorku, napíšem 2 plus 1, zatvorená zátvorka, sa rovná 3 aj plus. Prepíšem 2 plus 1, vypočítam. Znamená teraz máme 3. A v zátvorke máme dve jablka aj ešte jedno jablko, tak je to potom dospolu 3. A zase 3 plus 3 je 6. Ešte jeden spôsob máme pri združovaní ščítancov, to je znamená číslo 3 a 1 dáme do zátvorky. A vždy v zátvorke musia byť rozlišné čísla, nemôžu byť rovnaké. Ideme ďalej, znamená do zátvorky, dáme ešte 3 aj 1. 3 plus 1 plus 2. Znamená, mám 3 jablka, aj teraz som dospolu dala ešte jedno jablko. A pripočítam moje dve jablka. 3 plus 1 plus 2, 3 plus 1 je 4, znamená 1, 2, 3, 4, plus, tu mám dve jablka, to sa rovná 6. Vidíme, že jeden príklad sme vypočítali na 3 spôsoby. To nám umožňuje ďalšia matematická vlastnosť čítania, združovanie ščítancov. Združovanie ščítancov znamená, združujeme viacej ščítancov a potom ich vypočítame. Ďakujúc tejto matematickej vlastnosti, my si môžeme vybrať najľahší spôsob vypočítovania, ktoré znamená, sú ponúknuté z týchto príkladov. Dôležité je ešte aj tu napomenúť, že aj pri združovaní ščítancov, znamená bez ohľadu, ktorý z týchto spôsobov si vyberiete, všetky tri spôsoby sú správne. Dôležité je zapamätať, že všetky tri spôsoby musia mať rovnaké výsledky, rovnaké súčty. Tretia úloha hovorí. Čítaj čísla 3, 7 a 5 na 3 spôsoby. Znamená, čítaj čísla 3, 7 a 5 na 3 spôsoby. Prvý spôsob pod A. Napíšem takto. 3 plus 7 plus 5 sa rovná. Prvý spôsob, ako čo som ukázala predtýmto, je znamená taký. 3 plus
7 dam do zatvorki, plus 5, vypočítam 3, plus 7 je 10. Plus, prepíšem 5, 10 plus 5 je 15. Ideme to vypočítať druhým spôsobom. Pod B. Druhým spôsobom do zátvorky dám iné čísla. 3 prepíšem, plus taktiež, a teraz dám do zátvorky 7 plus 5. To sa rovná 3 prepíšem, plus 7 plus 5 je 12. A vypočítam. 3 plus 12 je 15. Ďalší spôsob, tretí, pod C, ktoré čísla ešte neboli v zátvorke, znamená, nebolo 3, 3 aj 7 bolo, 7 aj 5, no neboli dospolu ešte číslo 3 aj číslo 5. Otvorím zátvorku, 3 plus 5 plus 7 sa rovná 3 plus 5 je 8 plus 7 sa rovná 8 plus 7 je koľko? 15. Áno. Keď máme takto zadaný príklad, tak potom aj v zátvorke si môžeme aj vymeniť miesta. Znamená, tu môže byť aj 7 plus 3, tu môže byť 5 plus 7 a môže byť 5 aj 3. To na všetko dovolujú tieto vlastnosti. No, ak by som sa ja spýtala, ktorý z týchto troch príkladov mi bol najľahší, mne je najľahší tento prvý príklad. A prečo mi je najľahší tento prvý príklad? No pretože som v zátvorke najľahšie vypočítala tieto čísla. 3 plus 7 je 10. Ak by tu bolo číslo 9 a 1, potom by som si ten príklad vypočítala a vybrala. Ak by tu bolo 4 a 6, 3 a 7, 10 a 0, znamená, tie príklady by si vybrala ako najľahšie a najrýchlejšie, lebo potom k číslu 10 ľahko pripočítam 5 a rýchlejšie prídem k výsledku. Pokračujeme s nasledovným príkladom. Ešte jeden príklad. To je štvrtý príklad. Štvrtý príklad vám je zadaný za domácu. Znamená, sčítaj čísla 2, 8 a 1 na 3 spôsoby. A zakrúžkuješ si ešte spôsob, ktorým si najľahšie a najrýchlejšie vypočítal alebo vypočítala tento príklad. Znamená, ešte raz, môžete si zapísať, sčítaj čísla 2, 8 a 1 na 3 spôsoby. Vlastne nacvičujeme združovanie sčítancov. Ak sme prepísali tento príklad na domácu úlohu, pokračujeme ďalej. Pokračujeme, áno. Zase máme jednu zaujímavosť, ktorú nám moji kamaráti doniesli. Ja vám ju prečítam. René Descartes narodil sa vo Francúzsku. Bol vynikajúcim matematikom. V škole bol najlepším žiakom.
Najobljubenejší predmet mu bola matematika. Každý deň cvičil rozcvičku, aby bol zdravý. Spával vždy dlho. Aj keď sa už zobudil, ešte zadlho ležal v posteli a čítal. Zakončil vysoké školy. Keďže v tom čase, v ktorom žil, bol najznámejším matematikom, dopočula sa o jeho múdrosti aj kráľovná švédska Kristína a zavolala ho, aby ju učil matematiku. Cestoval René Descartes 3 týždne na lodi do Švédska, aby učil kráľovnu. Keď prišiel do zámku, kde kráľovná žila, rozčaroval sa. Kráľovná spávala iba 5 hodín a 19 hodín nútila svojich podaných pracovať. V zime nedovolila, aby sa v zámku kládlo. Všade bola veľká zima. V knižnici, ktorej René pracoval, taktiež sa nekládlo. V takých ťažkých podmienkách na zámku René ochorel a zomrel. Keď narastiete, budete sa učiť o tom, čo všetko René Descartes dokázal v matematike a prečo sa ešte stále spomína, aj keď zomrel veľmi, veľmi dávno. Dobre. Na predošlej hodiny matematiky som vysvetľovala magický štvorec, ktorý sa najlepšie nevidel. Ja tento zložitejší príklad ukážem ešte raz. Magický štvorec. Vyzerá takto. Je to jedna tabuľka, ktorá má čísla, nemá plus, nemá mínus. Nejako sa vypočítať musí, lebo je príklad zadaný. Ako vypočítujem magický štvorec? Tieto 3 čísla, ktoré sú takto šikmo napísané, sčítam. Idem 7 plus 6 plus 5. A zase mám 3 sčítance. Potrebné, aby som mohla vypočítať, potrebné sú mi zátvorky, znamená. 7 a 6 dám do zátvorky a vypočítujem. 7 plus 6 je 13 plus 5. Pripočítam a dostane, že je súčet 18. To číslo, tento súčet v každom magickom štvorci, ktorý vám po ktorý prídete, ktorý vám bude zadaný, znamená najprvšie treba vypočítať súčet. Tento súčet môže byť zadaný aj v kolónkach, môže byť zadaný aj v radoch a taktiež môže byť zadaný aj šikmo, ale na opačnú stranu, ako čo je zadané v tomto príklade. Čo teraz robím? Od súčtu, od 18, očítam, otvorím si zátvorku, čísla od, znamená nasledovné čísla, 3 a 5. Môžem vypočítať len toto políčko. Môžem vypočítať len toto políčko. Prečo? Pretože v tejto kolónke mám 2 čísla, aj v tomto rade mám 2 čísla. Nemôžem vypočítať za teraz toto políčko, ani toto, ani toto, pretože v tom rade aj v tom stĺpci nemám 2 čísla. A ďalej, znamená od 18 sme si vybrali, že najprv toto poličko, môže sa aj to vybrať. No, ale prvé vypočítame 3
плюс 5 це рівна 18 мінус 8 це рівна 10. Знамена до того, хто прасного полічка напишем число 10. А проверим 3 плюс 10 є 13, а 5 є 15. Покрачуємо далі. Зараз можемо відпочитати тото полічко, або можемо відпочитати тото полічко. Ну, виберемо си наслідовні знамена 18 мінус отворена затворка 3 плюс 7 це рівна. Найперше почитуємо то, що є в затворці, а остатне приписуємо 18 мінус 3 плюс 7 є 10. Рівна 8. Напишемо 8, а проверимо. 3 плюс 7 є 10, а 8 є 18. Ідемо далі. От 18 зараз можемо почитати тіто дві числа 8, а 6 знамена мінус 8 плюс 6. Читам, це рівна 18, припишем, мінус 14, це рівна 4. Напишем 4. 4, а 6 є 10, а 8 є 18. Зараз можемо відпочитати наслідовні знамена від 18. Очитам. Почитам тото полічко 10 плюс 6, 10 плюс 6, це рівна 18 мінус 16, це рівна 2. А то є 2. 10 плюс 6 є 16, а 2 є 18. А й на кінці позріть посадне полічко, яке си виберем. Можем. 18. Очитам. 5 плюс 4. 5 плюс 4 це рівна 18 мінус 9 це рівна 9. Напишемо 9. 5 а 4 є 9, а 9 є 18. 7, а 2 є 9, а 9 є 18. 3, а 6 є 9, а 9 є 18. А 7, 6, а 5, ми ви почитали, що є так теж 18. А є вирішений магічний штворець. Ну, а зараз, що ще донесли наші щитанко, а очитанко, донесли нам гру «Чловече, не гнєвай са». Милі жіаці, попросте родичов, старих родичов, братов, сестри, нех са сполочне граче туто гру. А й товто гров нацвічуєте математику. А ще нічо дволежите са гре учите. Ако узнаете властное вітяство, а власну поражку. А на конці не забудніте їсть яблука, лебо су здраве, а хутне. Я, а мої камарачі, вас поздравуємо. До відення!